Čauko, pojďte spolu se mnou zažít můj den. Můj dnešní outfit vyzerá takto. Voňavka. Povedala som voňavka. Hneď je to lepšie. Trošku mi to išlo do očí. Aj to. Voňavka. A keďže dneska idem do snehu, dám si snehulet. Tak. Ešte nákrčník, bundu a čiapku. A prečo mám vlastne uteplovačky a to mám boby? Pretože sa idú sankovať na Donovali. Sme tu. To robí vrtulník. Idem vám ho natočiť. Pán z toho vrtulníku vystúpil, ale aj tak celkom krásne to bolo, neviem. Padne, ideme sa sankovať. Let me see your body rock, shaking it from the bottom to top. Freak to what the DJ drop. We be the ones to make it hot. Electric shock, energy like a billion watts. Space be booming, the speakers pop. Galactic, call me Mr. Spot. We bumping in your parking lot. When you coming up in the spot, don't bring nothing we call pink dot, 'cause we burning around the clock. Hit the lights and then turn them off. If you green, that don't make you stop. Like the jungle, we run the block. No one rolling the way we rock, way we rock. I wanna rock right now. I wanna rock right now. I wanna rock right now. I wanna dance in the lights. I wanna rock your body. I wanna go for a ride. A few moments later. No, aj koniec. Nebojte, nie tohto videa, ale sankovania a celkovo mu dávam 10 z 10. Bolo to super a užila som si to. Somebody's watching me and my anxiety. Takže teraz som bola v kolíbe, dala som si syrokrémové halušky so slaninou a teraz ideme do Superzo po nejakú skalku, kamienky a rastlinku. Pre môjho zverka do akvária a je to bojovnica. Takže poďme. Shout out to Oyenda, that's the guzzler. Okay, next thing, my life is a wet dream. I call it a sex scene. The bag is a nice tease. I tried to escape. My life is an X-ray. I'm sorry, a sex tape. You only get one take. Quiet on the set, please. Rolling anxiety in 3, 2, 1. Anxiety, keep on trying me. I feel it quietly, trying to silence me. Anxiety, shake it off of me. Somebody's watching me. Is my anxiety.
Rozme aj troch slimáčikov, takový, tak uvidíme, ako bude reagovať. Teraz sa idem prezliecť. OK, som prezlečená. A tuto sú slimáky. Raz, dva, tri, hej, sú. Tuto som si vyložila kamienky, tie ešte musím umyť. Aj tuto budovy, aj túto kvetinku. A tieto, tie som nekupovala, lebo tie sme mali, tak tie som tiež umyla. Toto je Ferko. A nie, nebojte, toto nie je jeho akvárium, to ideme vyčistiť. Idem Ferkovi vyčistiť akvárium a ešte aj si trošku pomeniť, čiže uvidíme, či sa mu bude páčiť. A ešte aj novú návštevu, slimáčikov. Ide. Že takto vyzerá to akvárium. A už som aj slimáčikov pomenovala. Toto je Lukáš. Moja buznička zo školy. Toto je Paťka ako moja buznička z tanečnej. A toto tu som ja. Takže dobrý. Podobáme sa aj do kosťou. Zatiaľ to nejako tak vyzerá. Takže Ferinko, ideme ťa premiesniť sem. A má tu svoju lampičku. A podľa mňa to vyzerá dosť dobre. Pozrite sa, slimáčikovia už súhlasia. Ideme vypustiť Ferka. Ideme vypustiť. Sú slimáčiky. A Ferinko nechce ísť von. Pozri slimáčiky, tvoji kamaráti ťa tu čakajú. Bad man she love, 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 yeah, bad man she love, bad man she love, yeah. Your pussy fat inna your shaft. To má keby obraz, čiže odraz, takže sa pozerám na seba, ale slimáčikov si zatiaľ nejako nevšíma. Takže uvidíme o chvíľu, že či do nich možno začne drbať, dúfam, že nie. A teraz sa každopádne zatiaľ pozerá na sebe. Takže Ferko dostal tiež vianočný darček. Trošku viac vianočných darčekov. Takže už prešlo nejaký možno trošku. A ideme sa pozrieť, ako to vyzerá. Takže pozrite sa, tu sú slimáčiky. Pozrite sa na ňo. Slimak, když to nemáš hodný slimek. Tento les je Tento to stále dole. Tento tu je hore. Aj Ferko je hore. Ale ten není nad vodou, no chápete. A pozrite, Ferko sa úplne opiera toho slimáka. Teraz už idem len pozerať telku, potom si oblečím pyžamo a idem spať. Čauka!